Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Dneska si ideme pozrieť nové skiny, ktoré sú v Battle Passe novej sezóne. Ja som si kúpil Battle Pass, ale proste skiny sú vynikajúce. Ideme na prvý skin, máme tu poďme od prvého skinu. Máme tu skin, že Gwenpool, mne sa ten skin strašne páči a je fakt z jeden najlepších skinov tejto hre, strašne dobrý. Druhý skin je tento Gwenpool, tiež v pohode, krásny skin, ale som ešte nehral. Máme tu ďalší skin, to je ten Iron Man. Tento skin je fakt tiež veľmi dobrý. Ďalší skin, je to opäť Iron Man, je to teraz Patriot a za mňa je krajší trošku než ten minulý skin Iron Mana. Ďalší skin tu je Banana skin, Pelverine. Tiež medzi najlepšími skinami v hre. Skin opäť, ďalší tento banán. Len s iným tričkom, ale tam povedať. Ďalší skin, ktorý odomýkam je tento, je strašne good, vyzerá strašne dobre. Ten skin vyzerá strašne dobre. Ďalší skin to tento tu. Ale tento skin je tiež veľmi vynikajúci. Tento skin strašne chcem, asi chcem strašne zahrať, vyzerá strašne dobre, by som povedal. Ďalší skin tu je, že Kapitán Jones. Nie je to Kapitán, je to Kapitán Jones. Aj ten skin vyzerá dobre. Strašne good skin, tu sú strašne vynikajúce skiny. Ďalší skin tu je tiež Kapitán Jones. Len trošku iným oblečením, jak môžete vidieť. Ďalší skin tu máme Mysterio. Vyzerá tiež strašne coolovo. Je tu opäť Mysterio, je to len super turale, je to červený a si viac páči, že ten červený, nie je zelený, ale že vynikajúci skin, s tými najlepšími skinami v tejto hre. Ďalší skin tu je Shuri, tiež vyzerá strašne good, tento skin vyzerá strašne dobre. Tomuto Battle Passu dám 10, skin tu je, že Take the Mantle, že je to taký čierny panter, vyzerá strašne good tento skin tiež. Toto bolo všetko z Battle Passu, potom máme, že bonusové rewardy. A to je tento skin. A potom je tento skin, proste sú to skiny na toto skiny, len trošku iným oblečením. Jak vidíte na Mysteria. To skin tiež veľmi dobré a to sú už také odmeny. Potom máme, že Duma, tento skin vyzerá strašne coolovo. Medzi iným a všetkým tiež, proste na všetkých ste to tu. Potom tu máme, potom sa pozreli. Máme tu tento skin ešte, je to černý a vyzerá krásny skin. Gwenpool. Toto bol ľudia celý Battle Pass, za mňa tento Battle Pass je medzi tými ten najlepší Battle Pass, ktorý tu bol. A tie skiny sú niekde, sa potrebujeme ešte do shopu, či je nové v shope. Kámo, toto vyzerá, že tiež coolovo ukáž. Nové skiny, jak vidíme. Toto je OK. Ukáž, OK. OK, tam boli hore také nové skin, tu je taký skin, docela fajn skin by som povedal. Tento skin docela fajn. OK. Za 800 no. Taká strašne coolovo. To je skupované. A už také racingy. No, tento Battle Pass je fakt pekný a aj šope sú fakt vynikajúce skiny, takže proste keď hráte Fortnite, je to fakt dobré a mohli by si ho začať hrať, keď už nehráte. Takže toto som vám to ukázal, takže toto video bolo o Battle Passe a skinoch nových a proste o shope, sme tam pozreli. Ak sa vám to video páčilo, ľudia, dajte na to video like a dajte mi odber, bol by som, nemusím dať odber, ale bol by som len rád, keď sa odberá. Vidíme sa opäť u ďalšieho Fortnite videjka alebo reálneho života, majte sa, ahojte.